Áno. Dobre, ďakujeme. Dobre, a ja idem tam tým smerom. Báseň na úvod prednesú Emka Štajnerová, žiačka 2. B triedy a Denisko Ríša z 2. A. Škola volá septembrom sa nevá sovšadiaľ. Každý žiačik tašku chystá, vec je vám už celkom istá. Zajtra pôjde do školy. Veľká trieda krásne čistá, víta Jožka, Ferka, Miška, ba aj Anku Strapatú. Čo potešiť chce ocka s mamkou, prvou štielkou, dobrou známkou. Až keď opäť príde leto, rozihrané plné kvetov, všetkým číslam, slovíčkam, laviciam i stoličkám, žiackým knížkam, učiteľom, budeme môcť popriať vrelo dvojmesačné prázdniny. Dovtedy však škola volá septembrom sa nesú slova zovšadiaľ. Potešenie z účasti rodičov našich prváčikov, ako i žiakov z iných škôl, ktorí k nám prišli prvýkrát. Príjmite ich, prosím, do našej veľkej rodiny. Prejavujte im priateľstvo a pomoc tak, ako sa to dostalo vám, keď ste prvýkrát sa stali žiakmi našej školy. No najviac pozornosti určite budú mať naši najmenší, naši prváci. Milí rodičia, chcem vás ubezpečiť, že vaše deti sú v dobrých a skúsených pedagogických rukách. Vážení prítomní, uplynuli 2 mesiace nezabudnutelných letných prázdnin. Verím, že ste plné zážitkov, poznávania nových krajín, nových miest, no i lenošenia, ale za výsledky, ktoré ste... Bolo, ale zatiaľ sa dáme si len všelijak, jak si povedali, ale kľudne urobíme to. Namákate si? Poďte sa takú, zavolať aj Bračeka. Denisko, ty si? Však, Denisko zatiaľ pustí Bračeka, tu namáka. No to ten tvoj jednoček. Áno, vezmi si. A si záraž tu kamaráte. To nič, prekážky mám v práci. Aby si to deťom urobiť, prosím, také srdiečko také. Že ja zďaleka budem vidieť,